Grécko-katolická rómska misia mne ako Romovi zmenila pohľad na život, pohľad na iných ľudí a zmenila môj charakter. To, že môžem pracovať v centre rómskej misie, ma naplňa radosťou. Nie je to len manuálna práca, ale miesto, kde môžem aj duchovne rásť. Dobrovoľnícka práca v krajskom centre rómskej misie ma posúva dopredu aj v mojom duchovnom živote a mi dáva nové skúsenosti v práci. Čo mi dala táto práca? Kolegu Gáďa, s ktorým musím mať pevné nervy. Takto pekne to tu vyzerá. A to aj vďaka rómskym dobrovoľníkom. A toto ešte treba urobiť. Pomôžte nám opraviť toto centrum. Už viac ako 100 ľudí mesačne prispieva po 20 eur. Vašich 20 eur mesačne urobí veľké veci a pomôže meniť Slovensko. Priložte ruku k dielu. Spolu dokážeme viac. Ďakujeme.